V súčasnosti zažívame na celom svete obrovské a ničivé zmeny podnebia. Niektorí odborníci ale tvrdia, že dnešná situácia je ešte len nepatrný začiatok. Nenápadná predzvesť reťazca klimatických katastrof, ktoré môžu definitívne zničiť život na Zemi v takej podobe, ako ho poznáme. Nastala už v zložitom ekosystéme našej planéty taká klimatická zmena, o ktorej mnohí z nás netušia, no v skutočnosti sa môže prejaviť už každým dňom? Je pravda, že aj nepatrná zmena teploty atmosféry alebo svetového oceánu môže spôsobiť javy, ktoré povedú ku klimatickej katastrofe na svete? Najponurejšie predpovede hovoria o obrovskom topení polárneho ľadovca, o potopách, ktoré zmetú celé národy a o iných živelných pohromách, ktorých bezprostrednou príčinou je ľudská bezohľadnosť. Čaká svet taká budúcnosť? Meteorológovia a klimatológovia hovoria, že obdobie ničivých výchric, krupobytia a prívalových dažďov sa už začalo. Sú naozaj dôsledkom globálneho otepľovania. Niektorí vedci namietajú, že katastrofický scenár je pritiahnutý za vlasy. Nemôžeme sa predsa spoliehať na predpovede na základe počítačových štatistík, pretože chladnejšie a teplejšie obdobia sa prirodzene striedajú. Aká je pravda? Sme schopní odpovedať na otázku včas a odvrátiť celosvetovú katastrofu? Alebo nám neostáva nič iné, len sa zmieriť s prichádzajúcou hrozbou, pretože nie je v našej moci ju ovplyvniť. Príroda, ale aj jej ničenie, ovplyvňuje osud každúčkého tvora na planéte. What's going on today? V súčasnosti sa odohráva zatiaľ posledné dejstvo veľkej drámy, ktorá sa začala vznikom Zemegule a atmosféry. Pôsobenie atmosféry v rozhodujúcej miere prispelo k vývinu životných podmienok na Zemi. Zároveň však všetko živé ovplyvnilo atmosféru. Ľudia bývali odjakživa väzňami a často priam otrokmi podnebia a počasia, no zdá sa, že dnes po prvýkrát v dlhej histórii majú ľudia moc ovplyvňovať podobu klimatického systému v celosvetovom meradle. To má obrovské následky na život na Zemi. Ak sú doterajšie vedecké závery presné a pravdivé, tak sú najzreteľnejším dôsledkom globálneho otepľovania extrémne výkyvy počasia. Na jednej strane sú to vlny obrovských horúčav, na druhej strane v dôsledku všeobecného oteplenia aj silnejšie zrážky. Globálne oteplenie bude mať obrovské následky a rozhodujúcou mierou poznačí život našej planéty. Nedokážeme však presne povedať, nakoľko vážna je situácia a nevieme ani presne opísať, nakoľko tieto zmeny poznačia súčasnú podobu života. Vo vedeckých kruhoch prevláda názor, že na Zemi prebiehajú prirodzené klimatické zmeny, no že tieto zmeny nezdravo urýchľuje nešetrná ľudská činnosť. Napriek mnohým neistotám sa nedá vyvrátiť základná a všeobecne platná skutočnosť, že to, čo nazývame vyčíňaním živlov, sa skutočne zvyšuje a má čoraz katastrofickejšie rozmery. Zatiaľ najničivejší cyklón zasiahol v roku 1970 Bangladéš a za obeť mu padlo približne 1 000 000 ľudí. O 16 rokov neskôr postihlo tú istú krajinu smrtonosné krupobytie. O hurikánoch Mitch a Gabriel sa často hovorilo v súvislosti s klimatickými zmenami, ktoré prenikajú hlboko do stratosféry. To je podľa odborníkov neklamným signálom stupňujúcich sa klimatických zmien. Hurikán Floyd v roku 1999 dosiahol v istom momente rozmery celého štátu Texas. Dôkazy o prebiehajúcich zmenách podnebia sú každým dňom očividnejšie. Napriek tomu sa ešte stále nevieme dohodnúť na príčinách, ktoré ich spôsobujú. Jedným z dôvodov protichodných názorov je skutočnosť, že podnebie a počasie sú do veľkej miery nevysvetliteľné nielen väčšine ľudí, ale aj samotným klimatológom. Ďalším dôvodom vážnych sporov je aj smutný fakt, že obe strany sa riadia veľmi selektívnym prístupom k vedeckým dôkazom. Na jednej strane barikády stoja tí, ktorí tvrdia, že klimatické zmeny budú pre nás osožné a nezanechajú po sebe žiadne katastrofické stopy. Druhá strana je zase presvedčená, že kým veda poskytne rukolapné dôkazy, bude už prineskoro odvrátiť celkom reálnu možnosť katastrofického priebehu zmien. Tak by sa mohlo stať, že už v nasledujúcom storočí bude naša planéta prakticky neubývateľná.
Už takmer 3 desaťročia prevláda medzi klimatológmi práve tento názor. Dokladujú ho teóriou skleníkového efektu, prispievajúceho ku globálnemu otepľovaniu. Nie všetci vedci sú však jednotní v otázke príčin a dôsledkov globálneho otepľovania. Pred 4 až 7 tisícmi rokmi bola priemerná teplota na Zemi o 2 stupne Celzia vyššia ako dnes. Nevieme prečo, vieme však, že v tom čase sa rozvinuli obdivuhodné staroveké civilizácie. Pred súčasným obdobím hystérie okolo globálneho otepľovania sa toto obdobie nazývalo klimatickým optimum. Nedávno bol v Alpách objavený tzv. Ľadový muž, ktorý v tom čase zahynul a ktorého telo sa zachovalo v ľadovci. Podľa všetkého však jeho smrť nespôsobilo počasie, ale vystrelený šíp. Dôležité je pochopiť, že každý problém vzniká až vtedy, keď do neho investujeme kopu peňazí. Výskum klimatických zmien si každoročne vyžiada vyše 2 miliardy dolárov. Ak si však myslíte, že niektorí z vedcov oznámi Kongresu Spojených štátov, že tieto peniaze nepotrebujeme, tak neviete, ako to beží vo Washingtone. Oba protichodné názory sa opierajú o logické argumenty. Kým vo vedeckých kruhoch neutícha diskusia, vynárajú sa stále nové okolnosti, ktoré všetko ešte viac komplikujú.